Dámy a páni, vítajte pri ďalších štýlových rečiach. Ja som veľmi rád, že opäť sa tu vidíme spolu. Tentoraz si prejdeme tému o efektivite a udržateľnosti v sklade. Moje meno je Gabriel Todt, som z agentúry New School Communications a samozrejme nie som tu sám, mám tu aj vynikajúcich hostí. Takže mám tu dvoch pánov dokonca dneska. A jeden z nich je teda Marian Vernarec, produktový špecialista spoločnosti Štýl. Vítajte. Dobrý deň. A druhým je Matej Hrnčár, Key Account Manager, tiež opäť po spoločnosti Štýl. Dobrý deň. Pani, vítajte. Pôjdeme asi rovno na vec, ako sa hovorí. Mňa veľmi zaujíma, že keď to nejako tak z možnosť vrchu popíšete, vy ste naozaj veľmi silní v tejto téme. Čo sú momentálne také trendy, ktoré sa dejú v sklade, tak v skladoch globálne, možno v tých vyskočených vozíkoch? Čo hýbe vašim svetom? Ono tie trendy toho, čo sa deje v sklade, presne kopírujú to, s čím zákazníci zápasia. Prvá vec, s ktorou zápasia, a je to taký celoeurópsky problém asi, je nedostatok pracovnej sily. Vidíme, že pracovná sila je už z rôznych krajín, ktoré ani nepoužívajú slovenský jazyk, nepoužívajú dokonca písmo, aké používame my, čiže vidíme aj veľa rôznych nápisov. To nahráva automatizácii a povedzme vyššej efektivite v skladoch, aj zvyšovanie cien energií a podobné záležitosti zase nahrávajú tomu, aby zákazníci prechádzali na iné formy energii. Zabudol niečo kolega, čo je ešte také dôležité za vás? Tak sú rôzne novinky z hľadiska toho, aby tí zákazníci mali povedzme čo najmenej vysokozdvižných vozíkov, aby ich náklady boli čo najnižšie, alebo naopak, aby povedzme s podobnými nákladmi pracovali efektívnejšie, vyššia obratka tovaru, miesto. Často skladové miesto, to je to, že aby svoj tovar alebo tie výrobné, aby mohli povedzme nafúknuť výrobné priestory a znížiť skladovacie priestory. Presne, lebo cena za meter štvorcový rastie neskutočne. A v rámci akoby toho skladu, že... Áno. OK. Rôznymi technológiami sa dajú riešiť tieto priestorové možnosti a to, čo sme ďalej hovorili, čiže obratka tovaru a aby tá kombinácia tých prostriedkov, ktoré na to majú, či už sú to jednorázové investície alebo mesačné nejaké investície, aby v porovnaní s tým, že čo za tým majú, aby to bolo pre nich v takom najlepšom pomere. A toto je to, čo často riešime s nimi. Vy máte výhodu, že Štýl je nadnárodná spoločnosť, ktorá pôsobí naozaj vo veľa krajinách sveta. Ak by ste to možno porovnali, že okay, to sú nejaké globálne trendy, ale niečo, čo je pre Slovensko možno špecifické, že tá slovenská, alebo je to, čo ste popísali, platné pre všetky krajiny, kde sa Štýl nachádza? Slovensko má možno špecifikum to, že je veľmi silno zamerané na automotív. A automotív v súčasnej dobe, hlavne ten európsky, sa povedzme aj topí v problémoch. A tá výroba vo veľa závodoch je veľmi obmedzená, takže v automotíve je tento pokles výroby ako veľmi silný problém a tým pádom sa aj znižujú sa niekde flotily a samozrejme rastie tlak povedzme na jednotkovú cenu toho zariadenia, ktoré používajú. Mňa napadlo to, že líšime sa napríklad v tom, že návratnosť z hľadiska pracovnej sily alebo nákladov je trošku iná, napríklad návratnosť veľkých projektov a ten pohľad tých ľudí na to, že ako ďaleko sa pozerajú. Často vidíme, že tie pohľady tých našich partnerov sú niekedy krátkodobé. A tým pádom oni sa snažia vyriešiť nejakú situáciu, ktorá im horí urgentne. A z rôznych dôvodov, či už tých konkrétnych na tom pracovisku, alebo z nejakých zase ich korporátnych a podobne, niekedy, keď to porovnáme s tými niektorými západnými krajinami, ťažšie vedia presadiť také väčšie veci, ktoré z dlhodobého hľadiska by im výraznejšie pomohli. A tam potom niekedy sa boria s týmito vecami, že stále len hasia nejaké krátkodobé veci.
Spomenuli ste to viackrát, že tá téma, že tá situácia na trhu nie je úplne jednoduchá, a aj z pohľadu nejakých globálnych trendov, aj toho automotíva, celkovej situácie, takže naozaj predpokladám, že téma efektivity je niečo, čo nie je úplne zriedkavé, ale že to riešite na dennej báze asi s klientom. Denný chlebiček, že teda k efektivite, a teda rozumiem, že máte viacero riešení, ktoré k tomu pomáhajú, ale možno začneme tak naozaj, že jednoducho od podlahy, že z nejakého dôvodu sa rozhodol, že chcem mať teda veľký sklad, idem si ho postaviť na zelenej lúke. Na čo by ten klient mal myslieť od začiatku? Predpokladám, že je super, keď ste od začiatku pri tom procese už. A čo sú také tie základné veci? Presne ako ste spomenuli, je dobré, aby všetky strany, ktoré nejakým spôsobom vstupujú do celého chodu aj do celej prípravy, boli od začiatku pri tom a koordinovane na tom spolupracovali. Častokrát sa nám stáva napríklad, že spolupracuje alebo pracuje na tom projekte veľa rôznych subjektov, ktoré medzi sebou navzájom nekomunikujú a potom narážame na problémy, že niekde, poviem príklad, nevieme vojsť do uličky s technikou, s ktorou by sme tam mali vojsť medzi regále, alebo nemáme dostatočne silné rozvody z elektrických sietí. Prípadne sa nám stane, že únosnosť podlah nie je dostatočná na to, čo ten zákazník potrebuje alebo požaduje. A máme aj také príklady, že napríklad ešte v projektovej fáze jednoduchým posunutím nosných stĺpov sme zákazníkovi dokázali vygenerovať desiatky až stovky paletových miest. Prepáč, že napadla ma, ak si hovoril o tom, že aké veci sme až riešili, že tým, že presne toto sa stalo, že ten zákazník nám neskoro zavolal do toho celého nastavenia. A teda hľadali sme pre neho naozaj že veľmi špecifické riešenia. Musela sa vybudovať prístupová cesta špeciálna, ktorou sme tam vozíky vôbec vedeli dopraviť. Okay. Vybúrali sa z boku v hale veci, aby žeriav mohol umiestňovať veci. Ale mali sme na to riešenie, poznali sme to, pretože tieto také chyby tých niektorých investorov sa opakujú. Tie skúsenosti máme bohaté, takže vedeli sme mu to poriešiť. Stalo ho to samozrejme trošku viac peňazí. Celé to bolo potom komplikované, ale to riešenie sme našli, ale sú to také niekedy, nechcem povedať, že úsmevné veci, ale je to škoda. Je to veľká škoda a my sa snažíme to vždy vyriešiť čo najlepšie, čo najlacnejšie, ale niekedy sú to také zbytočné komplikácie. Takže prevencia je lacnejšia ako liečba. Sedí to aj v tomto prípade. To znamená, že ten správny postup by mal byť, ak vás správne počúvam, je, že idem teda projektovať tú halu, a už v momente nejakej projektovania by bolo super, keby niekto zo štýlu, nejaký konzultant bol súčasťou toho a s tými projektantami napríklad a so mňou ako klientom sa rozprával a už nejaké veci sa zapracovali priamo v fáze projektovania. To by bol ideálny stav a našťastie už sa to deje stále častejšie, ale stále to je ešte malé percento na to, aby sme boli v takomto. Často tá logistika je ako keby také nutné zlo pre zákazníka. A ešte možno nepochopili tí investori alebo tí naši partneri alebo niektorí z nich, že ak sme tam včas, tak my im vieme to bremeno zobrať na našu stranu. My im vieme pokryť naozaj veľkú a komplexnú časť tej ich práce s tým, že sa môžu na to spoľahnúť a my zahrnieme viaceré tie vstupy, ktoré sú do toho projektu, keď ste hovorili napríklad ten projekt na zelenej lúke. Ale ak sme tam neskoro a zabudli oni na to, že my sme jeden z tých najdôležitejších vecí, aby oni dlhodobo efektívne fungovali, tak potom vlastne sú to pre nich či už strata času, zvýšené náklady, alebo úplne prebudovanie toho, čo si oni predstavovali. Že musia zmeniť ten koncept a spolu s nimi potom hľadáme tie koncepty už v tom danom riešení, ktoré je v nejakej časovej fáze. A je dôležité ešte, čo často býva opomíjaný faktor, myslieť na budúcnosť. Častokrát sa stáva, že postaví sa, povedzme, skladová výrobná hala na ten začiatočný stav, a nemyslia na to, kde budú o 5-10 rokov a potom tú halu nenafúknete. Ale existujú riešenia, kde aj pri rovnakej ploche sa dá to skladovanie zhustiť a vieme tam získať oveľa viac paletových miest ako pri štandardnom skladovaní, ktoré vo väčšine prípadov na Slovensku sa používa. Tam ešte ma napadlo v tom, keď sme hovorili o tých paletách alebo o tom tovare skladovanom, tak tiež vidíme tie rozdiely, že
často je tam veľká rozmanitosť tých rozmerov alebo hmotnosti alebo toho, že čo sa deje. A zase, ak niekedy ten zákazník ako keby nechce zmenu, zdá sa mu to, že to je nemysliteľné, nejaká zmena, že ja teraz z 20 typov paliet to zmením na 10, hej. To není možné, hej. Ale sú zákazníci, ktorí si povedali, že poďme sa na to pozrieť a oni zistili, že tá zmena tohto je oveľa jednoduchšia a lacnejšia pre nich z dlhodobého hľadiska v nejakom horizonte, ako zotrvávať v tom, čo majú ten súčasný stav. Spomenuli ste tu akoby viacero tých vecí, že aj to projektovanie priamo tej haly, alebo aj tie palety a podobne. Je ešte niečo, čo sa dá označiť také, že toto sú tie najčastejšie chyby? Na čo sa dať pozor, na čo najčastejšie myslieť, keď to projektujem? Podlahy sú jedna z vecí, ktoré zatiaľ iba tí zákazníci, ktorí, aspoň z tých projektov, čo si pamätám, ktorí buď to dali nám, že sme robili kompletné riešenie aj s podlahami, alebo dodržali presne normu, ktorú sme im od začiatku odporúčili, ak sme boli v tom, tak tie projekty potom sú naozaj, že dlhé roky presne tak, ako sa navrhli, ale toto sa stáva bohužiaľ zatiaľ v malom percente. A často tie podlahy sú kľúčová vec, napriek tomu, že od začiatku sa o tom baví, upozorňujeme. A čo je problém s podlahami? To ma tak zaujalo, že podlahy... V jednoduchosti pri tých podlahách je to tak, že čím vyššie chceme zakladať alebo skladovať ten tovar, tým rovnejšiu podlahu potrebujeme. Pretože aj milimeter nerovnosti sa pri nejakých 12 metroch zakladacej úrovne prejaví takým štýlom, že nám tam stožiar alebo tie vidlice, ktoré zakladajú, lietajú v centimetroch a tam už naozaj hrozí, že môžu naraziť do nosníka alebo zhodiť celý regál. Takže pokiaľ sa bavíme o takýchto výškach, tak sa bavíme o rovinnosti radovo v milimetroch. To sa dá dosiahnuť ako dneska? Že je to kombinácia parametrov tej podlahy, nosnosť podlahy, rovinatosť podlahy, dilatačné špáry, kvalita tej povrchovej vrstvy a vodivosť. Je tam strašne veľa parametrov a jednak teda je málo firiem, ktoré to vedia urobiť a aj tie firmy, ktoré to vedia urobiť, z rôznych dôvodov až tak neupozorňujú toho zákazníka, lebo sú tam finančné dôvody, časové dôvody, rôzne iné. A nechcem povedať, že tam vznikajú také nejasnosti alebo úplne nepravdivé informácie a vo finále sa potom ľudia čudujú, že tá podlaha není taká, ako si mnohí predstavovali. Že nedodržia tú normu alebo niektorý z tých parametrov, lebo jak som povedal, tých parametrov je veľmi veľa v tých, ktoré sú potrebné. Takže toto sú potom také, že niekto chcel ušetriť nejaké tisíce eur, ale prerobil milióny vo finále z hľadiska tej firmy. Kým som sa s vami nerozprával, tiež mi nedošlo, že 1 mm v podlahe, aké môže mať následky, ale akože znie to rozumne, čo hovoríte. Ono je vidieť, niekedy je vidieť, aj keď po takej podlahe ide vozík, tak vidíte, že aj keď má bremeno dolu, čiže stiahnutý stožiar, tak ten vrch stožiara sa takto kolíše. Tak to sa kýve. Normálne, to znie trochu nebezpečne. No okej, rozumiem. Máme aj na to rôzne systémy, že týmto tiež vyvíjame, pretože často sa musí ísť do existujúcej podlahy a máme špeciálne systémy, ktoré do istej miery tú rovinatosť dokážu dokompenzovať. A ten vozík krásne ide rovno, napriek tomu, že keď sa ten systém vypne, tak on by vôbec tady ani neprešiel, alebo musel by ísť v úplne iných rýchlostiach. A to je systém priamo v tom vozíku, keby že on si vie tak dorovnať tú podlahu, akože... Áno, to sú aktívne senzory, ktoré presne sledujú tú podlahu a podľa toho dokompenzovávajú. Takže sú aj takéto systémy, ale zase dajú sa použiť do istej miery a napríklad parameter nosnosti podlahy sa nedá oklamať. Nosnosti v zmysle, že koľko akoby vieme na ňu naložiť. Áno, jednak aj regálové systémy a čo vlastne oni si tam chcú uložiť komplexne, ale potom aj hmotnosť tých vozíkov, ktoré jazdia v tých uličkách. Ak sú to vysoké haly a chcú, aby tam bola rýchla obrátka tovaru, tak ak ten parameter nesplňa, tak naozaj tam drobnosť môže urobiť diametrálnu zmenu toho finále, ktoré potom pre zákazníka je to, že ako to používa tú halu. Aby to nebolo také jednoduché, tak máme statické aj dynamické zaťaženie podlahy. To dynamické je vtedy, keď ten vozík hlavne potrebuje brzdiť a tie síly sú oveľa väčšie pri tom brzdení. Povedzme, keď potrebujeme zabrzdiť niečo, čo ide rýchlosťou 12-15 km za hodinu a váži 8 tón, tak to zaťaženie dynamické je dosť veľké.
Som si predstavil, že nejaké preteky vozíkov v sklade, ale 12-15 km je ešte v pohode, že? Áno. No, pre tie vozíky to je extrémna rýchlosť, lebo niektoré z nich potom sú napríklad redukované na 8, 6, 4 km. Čiže ono sa to zdá, ale v tých uličkách a v tých rýchlostiach a v tých výškach okolo 15 metrov, keď je obsluha aj spolu s bremenom, tak je to úplne niečo iné. 15 kilometrov v regálovej uličke, kde máte 20 cm na každú stranu, vyzerá dosť hrozivo už potom. Áno, tie dôsledky si viem predstaviť, že nemusia byť úplne najlepšie. Ale vy ste otvorili tú tému, ktorá ma zaujíma, že áno, jedna vec je mať sklad na zelenej lúke, ktoré asi chápem z tohto pohľadu, ako by tá lepšia možnosť, keď ste od začiatku involvovaní. Ale predpokladám, že väčšina skladov a vašich klientov je, že už to mám postavené a dokonca to môžu byť sklady, ktoré možno 10, 15, 20, 30 rokov slúžia. Čo s tým? Čo sú tam také tie veci, ktoré sa dajú riešiť, lebo už tam asi s tým veľmi nepohnete, keď to už je proste raz naprojektované a stojí to 30 rokov. Často sa aj v takýchto halách napríklad menia podlahy, čiže hala zostane iba ako hala, ale podlaha sa dá nová a jazdia tam úplne nové špičkové technológie, čiže aj to sa často robí. Tam závisí od toho naozaj, čo ten zákazník chce. A tak ma napadá najčastejšie je to úspora toho miesta. Že je nejaký konkrétny priestor a ten zákazník tam chce dostať viac tovaru alebo rýchlejšie fungovať. Takže potom s rôznymi systémami riadíme toto. Aj do výšky vieme ísť. Častokrát sa stáva, že v tých horných poschodiach sa skladuje vzduch, čiže nie je tam nič, nie je tam ani regál. Buď nadstavbou alebo výmenou regálového systému sa vieme dostať. V podstate si myslím, že v každej hale až pod strop, že asi nemáme takú vysokú halu, kde by sme sa nevedeli dostať až pod strop. OK. Čiže to je tiež veľká úspora, keď nemusíte skladovať 5 metrov vzduchu. Ako vyzerá ten proces? To ma zaujíma, že predstavím si prakticky, že mám niekde tuto za Bratislavou nejaký starší sklad, 20 rokov, nič som tam neriešil, je naozaj taký, že veľmi, veľmi old school. A si vás zavolám, že čo urobíte ako prvé, že ako vyzerá celý ten proces toho nejaké meranie, nejaký dát alebo nejaká konzultácia, poviem, ako to vyzerá. Pometieme pavučiny. To už som si upratal, povedzme, že už vás zavolám do čistého. V prvom rade začneme asi nie od toho fyzického priestoru, ale od dát, že čo vy potrebujete vlastne robiť. To je alfa omega, potrebujeme vedieť, že čo potrebujete robiť, s čím sa tam budeme stretávať, s čím budeme manipulovať, aké budú potrebné výkony požadované, obrátka celkového toho skladu a od toho začneme. Potom začneme navrhovať techniku. A po návrhu techniky budeme musieť zhodnotiť technické parametre tej budovy a buď sa pustiť do prestavby, alebo nasadiť to v tom existujúcom. Že zbúrať to je úplne hrozné. To sa asi nestáva, či? Tak to neviem, nepamätám. To môže statik povedať, my nie. Áno, to už my keď sme v takej fáze. No ideálne, keď sme od začiatku máme možnosť sa stretnúť s viacerými ľuďmi, ktorí sú v tom procese toho, že čo tá firma chce, alebo čo oni vlastne chcú dosiahnuť. Čo je to, čo ich tlačí, bolí, alebo kam vidia víziu nejakej zmeny. Či už je to výrobná spoločnosť, alebo logistická spoločnosť. Čiže ideálne, aby sme mali všetky tie vstupy, že čo chcú a potom sa môžeme pozrieť na analýzu dát. Ak majú tie dáta, sú firmy, ktoré majú nejaké, aspoň ERP systém alebo niečo, niektorí majú aj warehouse management systém a ak tieto systémy sú, vieme sa pozrieť na tie dáta. Väčšinou, alebo mnohí z tých našich partnerov to nemajú, alebo zatiaľ to nemali, keď sme prišli do tých projektov. Takže tam je potom otázka, niekedy aj robíme hĺbkovú analýzu, že naši ľudia sú vyslovene nejaký čas v tej firme a sledujeme ich procesy, sledujeme, ako aktuálne fungujú a zase od tých zvyčajne manažérov alebo majiteľov máme informácie, že čo by chceli dosiahnuť, čo chcú. Či už klasická otázka z pohovorov, kde sa vidíte o 5-10 rokov. A vedia? Áno. Mnohí vedia presne, mnohí nevedia a mnohí si myslia, že vedia. To je možno, že ten najhorší prípad, keď si myslia, že vedia, čo chcú a snažia sa ako keby tak striktne držať nejakej tej myšlienky. Takže je to rôzne. Ale ak sú otvorení tomu, že často sa testujú nejaké veci alebo robia sa tie analýzy, takže sú rôzne možnosti ako na to.
Často sa v biznise používa ten pojem ten smart logistics. Toto je vlastne to, čo si pod tým mám predstaviť. To je to, že najprv meriate dáta, pozeráte sa na ten sklad, konzultujete, až potom nasadzujete tie riešenia, alebo je to ešte niečo iné? A to, aby sme boli vyslovene smart, tak musíme tie dáta spojiť a musia tie dáta mať medzi sebou súvis. To je tiež myšlienka toho byť smart, pretože mať dáta, ktoré sú niekde od seba oddelené, je síce pekné, ale čo s takými dátami? Čo máme z nich? Aký výsledok? Ten Smart Logistics by mal dávať aj na konci nejaký výsledok, ktorého je návrh na zlepšenie, zvýšenie efektivity a s tým aj prosperita samotnej firmy. Ale to predstavuje si to ako nejaký váš software alebo nejaký skôr postup, know-how, s ktorým pracujete, alebo že ako si to úplne prakticky predstaviť? Jednak tie, o ktorých sme doteraz hovorili, ale sú to ďalšie systémy. V tom Smart Logistic hrá veľkú rolu, ak je to väčšia firma alebo veľké obrátky, hrá ten warehouse management systém, lebo bez neho je to komplikovanejšie pre tú firmu aj v tom, čo sme hovorili ohľadom tých ľudí. Že keď je ten warehouse management systém, fluktuácia ľudí alebo výpadky nenabúravajú. Je jasne dané, že čo ako má fungovať. Ak tá logistika je založená na tom, že niekto si pamätá, že vodič vie, čo ako má robiť, kde má robiť, ale už keby sa vodiči vymenili z hľadiska aj toho, aby mentálne je ideálne v tých firmách, keď oni si menia pozície. Ale keď oni sú zvyknutí, že on musí byť tu, lebo on vie, kde čo si založil a potom si to odtiaľ ide vybrať a podobne. Takže ten warehouse management systém je jedna z kľúčových vecí. Ďalší náš produkt Smart Portal, ktorý zahŕňa zase viaceré veci. Je to jednak analýza z vozíkov, nejaký fleet management toho vozíka, čiže ako jeho dáta, ako jazdia jednotlivé tie naše vozíky alebo manipulačná technika. A potom sú tam dáta tej spolupráce vzájomnej, toho partnerstva nás a toho zákazníka, čo sa týka elektronická servisná knižka, fakturácie, technické kontroly vozíkov alebo ďalšie informácie v pozadí z toho zmluvného vzťahu alebo z toho takého administratívno-operatívneho vzťahu. A potom jedna z kľúčových vecí aj toho Smart Logistics sú energie. Čiže či už to prevažne lítiové technológie, ale aj iné a riadenie toho celého toho energetického toku a potom, aby každý vozík bol dostupný. Aby ich nebolo veľa, aby ich bol primeraný počet, aby nechýbali, aby bola zastupiteľnosť, čiže nejaká unifikovanosť alebo niečo, ak je to možné a rôzne. Čiže je to kombinácia naozaj veľa faktorov, zatiaľ sme niektoré spomenuli, ale to asi také najdôležitejšie. Je to software, ktorý zhromažďuje dáta kombinovaný s know-how, čiže že sám o sebe bez vás by nefungoval, tak to chcete povedať rovno, sa pochváliť. Tak. Som to správne medzi riadkami. Ešte kým prejdeme k ďalšej téme, páni, aby som chcel vyzvať vás, že opäť máme tu aj slajdo, ako sme mali minule. Budeme veľmi radi, ak nám položíte otázky, ak tu mám potom pred sebou a veľmi radi aj ak by položím pánom. Čo musíte urobiť je naozaj nájsť si keď použijete aplikáciu, tak v aplikácii tam budete ikonku slide a stačí kliknúť a položiť otázku. Ak ste v prehľadači alebo teda na počítači, tak by to malo byť vpravo dole taká ikonka, iba si to naozaj zapnite a budeme čakať na vaše otázky a určite nesľubujem všetky, ale pokúsime sa čo najviac položiť. Pani, poďme k tej ďalšej možno téme, lebo jedna vec je, že ako to funguje, ako ste to pekne popísali, ale potom je to nejaká prax, spomínam, že tá situácia nie je ľahká. Aké sú keď možnosti financovania, že už si poviem fajn, tak chcem to riešenie od vás, vy mi to nejako nastavíte a teraz vy pošlete tú faktúru, alebo teda ešte cenovú ponuku asi na začiatku a ja no tak čo s tým? Tie možnosti financovania sú v podstate rovnaké, ako poznáte z ostatných odvetví, z čohokoľvek, či už sa bavíme o najbližšie k manipulačnej technike, možno majú auta, čiže tam sú možnosti buď priamého nákupu, keď tá firma je dostatočne silná, alebo potrebuje utratiť, minúť nejaké prostriedky, alebo môžeme sa vybrať cestou prenajmu. Máme dlhodobý prenájom, ten prenájom môže byť až niekde sa hýbeme aj okolo 8 rokov, čiže treba zvážiť aj na aké dlhé obdobie je samotný projekt, keď sa bavíme o týchto dlhodobých prenájmoch a najlepšie nastaviť dlhodobý prenájem k tomu projektu 1:1. Pokiaľ samozrejme ten projekt nie je na 10 a viac rokov, to už po takejto dobe aj tá technika potrebuje obmenu.
ale všetko sú to riešiteľné veci a viac menej tu neexistuje nejaký limit a je to na samotnej dohode medzi nami a zákazníkom. Ja viem, že to úplne asi nedá povedať, že štandardizovanie, ale že aké sú také tie bežné návratnosti pri tejto investícii, že si poviem, áno, idem ten sklad aký robiť efektívnejšie, zautomatizovať to s vami, idem do toho, na začiatku ma to stojí nejaké peniaze a ako sa tá návratnosť akoby niekde hýbe, je to v rokoch, 5, 10, kde to tak približne sa nachádzame? Ak sa bavíme o veľkých projektoch automatizácie, tak niektorí zákazníci alebo v tom automotíve, oni chcú mať veľmi rýchlu návratnosť na úrovni povedzme 3 rokov alebo podobne. A to niekedy je veľmi ťažké dosiahnuť. Tie také rozumné návratnosti sú povedzme na úrovni nejakých 4, 5, 6 rokov, záleží aký je to systém, čo je za tým, takže je to rôzne. Tie tlaky sú veľké na to. Napríklad, keď ste hovorili o tom financovaní, tak ma napadlo ten spôsob, ako zákazníci si predstavujú to financovanie alebo to celkové nastavenie. Často sa robia nejaké komplexné tendre na nejakého toho dodávateľa toho celého systému v nejakých rokoch. A všetko sa vytendruje a teraz to máme na 3 roky. A vidíme napríklad mnohé firmy, s ktorými sme spoločne nastavili taký trošku iný prístup a z dlhodobého hľadiska je to pre nich efektívnejšie. Že spoločne hľadáme, mnohé vozíky majú rôznu dobu životnosti, alebo aj ten istý vozík, ak je v istej časti prevádzky, má inú životnosť ako v inej časti prevádzky. A keď toto dokážeme spolu s tým zákazníkom správne uchopiť, tak sú to potom naozaj dlhoročné partnerstvá, kde fungujeme na financovaní, rôznorodom financovaní. Čiže niečo, napríklad ten zákazník má v majetku, kúpi si nejaké použité vozíky do nejakej časti prevádzky. Inde má krátkodobé leasingy, inde má dlhodobé leasingy a nejaké flexibilné leasingy a podobne. Čiže naozaj, ak takto spoločne dlhodobo spolupracujeme, tak vo finále sa ukazuje, že je to najefektívnejšie pre to jeho fungovanie. Pretože v každej časti prevádzky, v každom čase toho jeho vývoja, lebo on rastie, aj tender na 3-4 roky, ale on už po roku rastie. A ten rast sa nedá vždy dopredu úplne odhadnúť. Pretože tá flexibilita, alebo teda tie potreby súčasného trhu sú naozaj veľmi, veľmi rýchle zmeny. Takže vidíme takéto ako najefektívnejšie, nie pre každého zákazníka, ale pre väčšinu ako najefektívnejšie také kombinácie toho, že naozaj sa to nastavuje projektovo na dlhšie obdobie a vtedy to najviac mu šetrí peniaze, čas, ľudí, priestor a tak ďalej. Ja by som sa ešte vrátil k tej návratnosti, pretože tá tu bola spomenutá len tak okrajovo teraz. Kolega spomínal aj návratnosť okolo 3 rokov. Ono je otázka, že ako tú návratnosť vôbec vypočítavame. Častokrát sa stretávame s tým, že návratnosť sa počíta ako povedzme ušetrených ľudí krát ich mesačná mzda a takto vypočítavame návratnosť. Tam dostať sa k číslu 3 roky je veľmi ťažké. Ale keď si do toho započítame všetko, čo ďalšie, čo okolo toho, povedzme prejdeme z nejakého chaotického neriadeného skladu do skladu, ktorý je riadený, všetko má svoje presné pozície, vieme presne, čo kde je. A odbúrame také veci, ako že hľadáme paletu po sklade. Ale niekto hľadá paletu pol dňa. Lebo vo veľkých skladoch sa to môže stať. Dá sa toto započítať do návratnosti? Akým koeficientom to tam započítame? To je jedna z tých vecí, ktorá veľmi na to vplýva. Takisto aj spomínané ľudské zdroje, vyhľadávanie ľudí. Nikto neráta do návratnosti. Nájsť jedného človeka je zhruba, pokiaľ to berieme, je zhruba niekde okolo 30 pohovorov možno. No, možno aj viac, keď možno aj viac. Záleží od toho, aká pozícia. Bavíme sa skôr o menej kvalifikovaných pozíciách v tomto prípade, takže môže to byť okolo 30 pohovorov. To je zhruba 30 hodín času na jedného človeka. To sú len samotné pohovory. A takto by sme mohli ísť ďalej a ďalej do PN-iek a podobných vecí. Čiže tá návratnosť takisto, alebo výpočet návratnosti je vec, ktorá má veľmi široké pozadie a treba aj toto pozadie brať do úvahy a vtedy sa už vieme dostať aj k tým 3 rokom. Keď sa vrátim k tomu, čo ste Marian hovoril, že
chápem to tak, že preferujete skôr teda, ak s tým klientom máte nejaký dlhodobý a že to nejaké štandardizované riešenie, ako len, že príde, tak tento vozík si chcem zobrať a nepýtajte sa prečo, ja to nejako použijem, že asi daný scenár je, že keď to tak akoby dlhodobejšie a komplexnejšie riešite a celkovo nie len, že potom on nevie, čo robí ľava, pravá ruka. A ja ešte, ak môžem, trošku sa vrátim k tomu, čo kolega hovoril, že total cost of ownership, čiže celkové náklady toho riešenia, nielen niečo, že teraz si kúpim, ale celkovo, čo ma to stojí a aká je tá návratnosť. A naozaj tie výpočty, nech akokoľvek sme videli kvalitné, alebo sme sa snažili aj my robiť, vždy sú tie veci, ktoré sa tam veľmi ťažko zakomponovávajú. Ak sa naozaj dá na to pozrieť do hĺbky, nedá sa to vždy nejak tabulkovo spraviť, nie je to také jednoduché. A prepáčte teraz k vašej otázke. Áno, tá komplexnosť, že ako je veľmi dôležité, aby ja ako klient som, nazvem to, že riešil to s vami tak komplexnejšie a nie len tak, že raz za pol roka sa ozvem a tak nejaký vozík by som potreboval, tak mi ho doneste. Naozaj tým, že tá naša technológia je vysoko spoľahlivá, tak my máme zákazníkov aj malinkých, ktorí sú napríklad majú jeden vozík, čiže je to aj taký, povedzme, typ, ako ste povedali. Čiže zákazník o jednom vozíku, na ktorý sa musí spoľahnúť. A samozrejme, aj keď povie, že on chce takýto vozík, tak zvyčajne my nejdeme, že dobre, tak vám predáme tento vozík, ale aj s tým malým zákazníkom ideme robiť tú analýzu, pozrieť sa na to, aby sme si my boli istí, že sme dali ten vozík naozaj, že áno, že on vedel, čo chce, často sa to stane, ale väčšinou to nie je tak. Väčšinou iné riešenie nájdeme, ktoré on potom dlhodobo ocení, že sme mu nepredali to, čo chcel. Stáva sa to často, že teda zákazník príde a povie, že niečo chce a vy tak si počkaj, sadíme sa, porozprávame si a zistíme, že vlastne bude lepšie, keď to bude trošku inak, že? Príde séria otázok a potom zistíme, že ideme niekto inou cestou. A nie vždy je to tak, ale a možno to vás zaujímalo, to je zaujímavá téma, že čo sú také tie najčastejšie, alebo možno jedna, dva veci, že kde zákazník má nejakú predstavu a potom zistí, že lepšie riešenie je v niečom inom. Čom to je? Možno v tom, že koľko tých vozíkov potrebuje, alebo akú výkonnosť, alebo ja neviem, že čo to je. Úplný základ a je to, povedzme, vnímané ako základný parameter vozíka je nosnosť. Zákazník príde s tým, že ja mám bremeno, ktoré váži 2 tony. A my prídeme za ním, dobre, aké rozmery má to bremeno? Ja neviem, má to 2 tony. Proste. A prídeme na to, že je to nejaké bremeno, ktoré má 2x2 metre. Ale ten vozík má nosnosť 2 tony, pri nejakom rozmere bremena. Berme to tak, že pri bremene, ktoré má meter krát meter pre zjednodušenie. A pre nás, pre ten vozík, bremeno, ktoré má 2 tony pri rozmere 2x2 metre, má už hmotnosť 4 tony. Okay. Ale sme v úplne iných dimenziách. A toto býva často opomínaný faktor. Aj veľakrát sa nám stáva také, že tak mám vozík, ktorý má nosnosť 2 tony, ja som tu dal toto 2x2 metre 2-tonové bremeno a teraz mám vozík zapichnutý vidlicami do zeme. Čo sa stalo? Stalo sa to už reálne niekedy. Myslím si, že asi mám také prípady, ak ste začali o tom hovoriť, ale ešte som chcel predtým, že to, že ste sa bavili, že zákazník chcel vozík, a ja vlastne som ho nakoniec nepredal. Povedal som, že vy ten vozík nie. A presne tak, vy ten vozík nepotrebujete. A pozreli sme sa na sklad, urobili sme vlastne zmenu skladu, čiže bola to len konzultácia, alebo teda ten náš prínos toho, že sme sa na to pozreli a vyriešili sme tú jeho situáciu a on vlastne ten drahý vozík nekúpil. Ale nám sa to vrátilo, lebo potom ten zákazník o pol roka, o 3/4 roka, o rok prišiel a urobili sme komplexnú logistiku a celú jeho firmu sme vyriešili veľkú. Ale na začiatku on videl to, že vlastne my sme mohli jednoducho predať vozík, on presne mal vytipovaný, chcem tento vozík, drahý vozík to bol. Ale zistili sme, že ho nepotreboval. Ani si ho potom nikdy ten vozík nekúpil, taký, jak vtedy chcel. Takže toto je ten prístup, akým sa snažíme. A k tomuto bremenu, tak vlastne mám konkrétny prípad, kde zákazník, vlastne vozík bol na niečo určený, ale oni sa rozhodli, že niečo iné. Zmenili sa im formy, zmenili sa im hmotnosti a oni si stále mysleli, že veď my máme 4,5 tonový vozík. Super. Ale oni tú formu, nejakú 4-tonovú, dvíhali na špičke vidlíc, kde ten vozík má nosnosť 2,5 tony. Čiže oni takmer 200% alebo o takmer 100%
preťažovali ten vozík. On to nejak vydržal, lebo je predimenzovaný a tak ďalej a odtrhli nejaké zvary a tak až po pol roku fungovania. Čiže bola to aj akože ukážka tej kvality, že tie naše vozíky sú naozaj predimenzované, ale nie je to návod, aby to ľudia skúšali teraz, aby Vôbec nie, ale je to samozrejme proti všetkým pravidlám, proti normám. Ten vodič si nepozrel, čo s tým vlastne má robiť a tak ďalej. Čiže sú tam rôzne riziká, ktoré sa mohli stať. Hovorím, to bolo šťastie, že sa nič nestalo a podobne, ale teda naozaj je to, nie je to také jednoduché, že niekto si povie, že mám dvojtonové bremeno, chcem dvojtonový vozík. Aj toto je súčasťou našej práce, keď niekto si nie je istý, tak treba nás osloviť, my mu vieme povedať, že či áno alebo nie. No ja po dnešku by som určite sa radšej spýtal, keby som čokoľvek robil, nie že kúpil vozík, ale niečo v sklade riešil. A keď sa pozrieme k ďalšej téme, lebo jedna vec je efektivita, ako ten sklad vyzerá a tak ďalej, druhá vec je tá samotná technológia, že aj tuto ten štýl robí ako pomerne veľké pokroky. Jedna z takých tých kľúčových vecí, ktorú som akoby našiel, je tá litium-ionová technológia, ktorú vlastne používate vo vozíkoch. Viete možno tak ako na začiatku len tak v krátkosti, že ľuďom, čo počujú prvýkrát o litium-ionovej baterke, ja som k ním patril ešte doteraz, že ako sa líši, čím je možno iná ako to klasické riešenie, ktoré bolo dovtedy používané. Má iný názov. A tak a snad to nie je iba v tom. Je tam veľa odlišností medzi tradičnou kyselino-olovenou baterkou a litium-ionovou baterkou. Prvý taký najvýznamnejší rozdiel je ten, akou rýchlosťou sa dá litium-ionová baterka nabíjať. V podstate, ak niekto nepočul o litium-ionovej baterke, ale počul o elektrickom aute, tak tam to nabíjanie je veľmi rýchle a toto isté platí aj pre baterky vo vozíkoch. V jednoduchosti taký hrubý prepočet 8-násobne rýchlejšie nabíjanie je pri tej litium-ionovej baterke. Čo znamená... Vieme to nejako možno časovo povedať, že taká tá bežná, neviem, sa na vozík sa nabíja 5 hodín, táto máme za hodinu. Alebo je tak to nejako... tak 8,5 hodiny, štandardná kyselinová baterka a litiovku vieme nabiť za hodinu. Tak to už je zásadná úspora potom. Áno, a ruka v ruke ide ale náročnosť na rozvodnú sieť potom. Ale to je tiež opäť, čo musíme riešiť pri projektovaní už toho samotného skladu. Sú tam tým pádom výkonnejšie nabíjačky. Áno, tá litium-ionová technológia je to, keď to zjednodušíme, ako máme v mobiloch alebo niekde, čiže my vieme aj v mobili, ako sa nabíjajú, tiež podľa toho, akú veľkú máme tú nabíjačku, tak sa nám ten mobil nabíja, v ktorej fáze tej kapacity baterky začneme nabíjať, čiže aj tam sú zase úplne iné rýchlosti nabíjania, takže tá efektivita, ak sa nabíja tá baterka v správnom móde, tak to nabíjanie je až 2-krát rýchlejšie, ako keď nabíjame v inej kapacite. Čiže najlepšie je nabíjanie niekde uprostred, čiže medzi 35-85%, povedzme. Tam to nabíjanie ide až 2-násobne rýchlejšie ako v tých krajných polohách. Takže naozaj dá sa to nabiť aj, jak Matej hovoril, okolo do 1 hodiny. Plne vybitá baterka do plne nabitej. Pri tých kyselinových baterkách, čo si vieme predstaviť ako štartovacie baterky v aute, hej, keď to úplne pre zjednodušenie, tak tam tie nabíjacie časy sú úplne najkratšie, ktoré by sa dali dosiahnuť bez nejakého poškodenia, sú okolo povedzme 5,5-6 hodiny až po tých 8. To je to také nejaké rozpätie, čiže je to diametrálne iné. Ďalším rozdielom sú napríklad kapacity, ktoré sa dajú dosiahnuť v lítiových baterkách. Jednak tým spôsobom nabíjania tie kapacity môžu byť nižšie, ale naopak v danom rozmere pre daný vozík sa dajú dosiahnuť aj výrazne vyššie kapacity. Kapacity čoho teraz konkrétne? Kapacity tej baterky, čiže ako dlho bude fungovať na jedno nabitie ten vozík. Áno. Hej, Takisto potom ide aj údržba tej baterky. Pri kyselinovej treba po nabíjaní dolievať destilovanú vodu, pri litium-ionovej toto úplne odpadá. Aj samotná, povedzme, taká tá pravidelná starostlivosť, ktorú už robia naši technici. Pri tej litium-ionovej baterke je len nejaká jednoduchá kontrola. Čo sa týka kyselinovej baterky, tak tam tá údržba je väčšia. Tam treba už kontrolovať viacero vecí, premerať jednotlivé články pri takej väčšej údržbe a niekedy tie články sa aj je potrebné aj vymeniť. To znie tak, že to ani nie je nejaký dôvod, prečo to nevymeniť na tie nové, že aj to vidíte tak v praxi, že tí zákazníci už keď raz prejdú na litium-ionovú, tak už potom nikdy sa nevracajú späť?
Treba povedať, že tá litium-ionová technológia ako nie je všeliek. Nedá sa to povedať, že všade vieme zameniť všetky kyslinové baterky za lítiové. Určite ide o zase analýzu toho, že ako, čo ten zákazník od toho očakáva, čo chce, čo mu to má priniesť, koľko to stojí, aká je návratnosť a tak ďalej, aká je životnosť. Neviem, či sme povedali, ale životnosť je jedna zase z výrazných faktorov, kde litium-ionové batérie majú výrazne väčšiu životnosť. Niekedy v dobrom nastavení by sa dalo povedať, že prežijú vozík a ešte aj v ďalšom vozíku. Že na tú istú batériu vystriedame 2 vozíky. Hej? Alebo 1,5 minimálne. Tak to je potom naozaj že pomerne veľa. V istom nastavení. Áno, tá životnosť je iná. Je 2 až 3-násobná oproti klasickej kyselinovej baterke. Ale sú typy prevádzok, kde stále tá kyselinová technológia alebo olovená má svoje miesto a čo sú tie dôvody, že prečo niekde sa to úplne neoplatí ešte v tejto chvíli prejsť na tú litium-ionovú? Sú prevádzky, ktoré tú techniku využívajú veľmi intenzívne. Tam, kde je veľmi intenzívne využitie techniky s tým, že nemá ten vozík počas pracovnej zmeny ani nie počas dňa. Počas pracovnej zmeny dostatok času na nabíjanie, tak vtedy tam je lepšia táto kyselinová baterka, pretože pri kyselinových baterkách, to sme ešte nespomenuli, je možná výmena tej baterky. To znamená, že v podstate pri čelných vozíkoch to vyzerá, ako keby ste z brucha toho vozíka vytiahli baterku a vložili do neho druhú baterku nabitú. OK, takže vy ste len switch, ako tie baterky meníte, ako v ďalkom ovládači, napríklad v niečom čomkoľvek, čo používate, meníte baterky. Tá litium-ionová technológia toto neumožňuje tieto výmeny, tam sa dobíja baterka vo vozíku s tým, že áno, naozaj pri tom rýchlom nabíjaní vieme získať aj za 30 minút dosť veľa ďalšieho pracovného času. Ale prevádzky, ktoré naozaj majú vysoké vyťaženie a je tam vysoká potreba tej techniky, tak nemajú dostatok prestávok a tam musíme zostať pri tej kyselinovej, kde je táto výmena. Aj môže to byť celková cena, ktorú ten zákazník chce, alebo sieť, akú má, čiže ako vie nabíjať. Ak by sa zistilo, že on vie mať len napríklad, že by aj stíhal dobíjať, ale všetky vozíky by mohli iba napríklad v obednej prestávke sa nabíjať a jeho sieť by to nezvládala, tak zase investícia do siete, alebo zmena technológie, alebo kombinácia lítiových a kyselinových. Sú to rôzne dôvody, prečo obe technológie aktuálne majú svoje miesto. V mnohých prípadoch tá lítiová sa ukazuje ako výhodnejšia, ale treba to dobre zanalyzovať, dobre nastaviť aj kapacitu baterky pre tú danú časť prevádzky alebo tú technológiu, k tomu nabíjace miesta a teda výkon nabíjačky. Lebo často oni potom môžu nabíjať kdekoľvek a aby to celé sedelo. A to je súčasť toho napríklad Smart Portal, toho nášho systému, kde jedna časť je kompletný manažment tohto riadeného nabíjania celej firmy. Všetky nabíjačky by tam mohli byť prepojené a ten zákazník vidí, môže robiť prioritizáciu z hľadiska tých energetických píkov, pretože firmy majú väčšinou zabudžetované, zazmluvnené nejaké spotreby alebo odbery zo sietí, minimálne, maximálne, v ktorých by mala tá firma fungovať. A my tá manipulačná technika, ak je vo väčšom množstve a pokrýva nejakú značnú časť tých odberov, tak potom my to vieme presne riadiť tak, aby ten zákazník sa ideálne držal v tej línii a aby všetky vozíky mal dostupné. Čiže tie, ktoré viac potrebujú, budú nabíjane intenzívnejšie a tak ďalej. A toto je celé to nastavenie jednak, aby sa to v tej projektovej fáze dobre spravilo a potom, aby sa to riadilo počas celého toho fungovania. OK. No, tieto rozvodné siete sú veľmi dôležité, pretože keď sa bavíme o väčších projektoch litium-ionových, tak tam sa bavíme o odberoch megawatoch. Niekde to môže ísť až do megawatov, čiže... To sú celkom slušné. To už sú slušné čísla, áno. Ešte sa nedostali k téme udržateľnosti, lebo ako vás počujem, tak to keby znie, že to tak znie, šetríme aj prírodu a teda nielen peňaženku toho vášho klienta, či dobre sa na to pozerám? Áno. Určite sa snažíme a jednak firma Styl dlhé roky naozaj od toho počiatku pán Hans Styl, keď zakladal firmu, tak on bol elektro a to znamená, že aj napriek tomu, že máme aj spaľovacie vozíky, ale tá
tie elektroprístupy a to šetrenie a tie všetky enviro sú od začiatku v tej firme a prvý vyrobený vozík bol elektrický, nie spalovací. Takže vlastne predbehli dobu ešte vtedy v tej dobe. Dá sa povedať, že my máme napríklad hybridnú technológiu odjak živa na spalovacích vozíkoch. To, čo teraz ešte len prichádza do aut, naše spalovacie vozíky, dízlové, plynové, majú tú hybridnú technológiu už dlhé roky. Takže áno, ten prístup sú tam úplne iné spotreby, úplne iné fungovanie. A aj celkovo z hľadiska, keď sme sa bavili o tých lítiových technológiách, tak firma Štýl dbá na vysokú mieru recyklovateľnosti. Máme vlastné recycling v Nemecku fabriku, ktorá sa stará o to, že čo potom s tými lítiovými batériami, lebo to nie je len vyrobenie lítiovej batérie niekde a potom, že čo s tým ďalej, ale čiže určite to životné prostredie je pre nás dôležité. Lítiová batérka môže mať 4 životy v podstate. A to v novom vozíku, druhýkrát v druhom novom vozíku, tretíkrát môže slúžiť ako úložisko energie a štvrtýkrát je recyklácia. No. To znie ako taký, že veľmi, veľmi efektívny nástroj, by som to povedal. Áno. Dobre, máme nejaké otázky aj na slajde, z čoho sa veľmi teším, tak ja verím, že budú také aspoň trošku podpásové zákerácky, keď dostaneme nejaké nepohody, ale nevyzerá to až úplne tak. A prvá otázka, dajú sa napojiť iné vozíky iného dodávateľa na váš warehouse management systém, že ako je to možno akoby kompatibilné ten váš systém s inými riešeniami? Nie všetky dáta budú pre nás viditeľné. To je, z našich vozíkov dostaneme najviac dát, pretože sa vieme dostať k jednotlivým riadiacím jednotkám a k jednotlivým dátam. Pri iných typoch vozíkoch to môže byť obmedzené, základné dáta určite sa dajú vidieť, ale nie všetky. Ja by som povedal, že kombinácia, to je jedna vec, to je čo sa týka vozíkov, ale ak tá otázka bola tak myslená, že warehouse management systém je samotné riadenie skladu a nejaký terminál a nejaké veci, áno, vo všeobecnosti povedané, dá sa to aj na iný typ vozíkov, ak by tam bola zmiešaná flotila alebo kombinácia, tak není problém urobiť ten warehouse management systém. Keď už to je v kombinácii potom s tým, čo Matej hovoril, s ďalšími parametrami, tak môže byť, že niektoré drobnosti by boli čiastočne obmedzené. Ale vo všeobecnosti áno. A ďalšia otázka, ako dlho trvá analýza skladu, aby ste vedeli spraviť nejaké úpravy a zmeny? Že ako ten systém, čo ste povedali, že koľko ten váš človek tam v tom sklade musí tú kávičku piť a pozerať na ostatných? Veľmi záleží od veľkosti toho skladu a od komplexnosti procesov, ktoré sú tam. Ideálne je minimálne pozorovanie v období týždňa až nejakého mesiaca. A následná analýza niekde pri väčších to môže byť aj rádovo v mesiacoch. Záleží naozaj od komplexnosti tej prevádzky. A ešte je dôležité aj, povedzme, lebo výroby, a hlavne vo výrobných prevádzkach, sú také výrobné cykly. Niekde je tá výroba silnejšia, niekde je slabšia. Ideálne je absolvovať oba tieto cykly, pokiaľ sa nedá, tak ísť len do toho v tom silnejšom. A nastavovať všetko na ten pík, pretože keď nastavíme všetko na minimum, tak pík nezvládneme. No, čiže v zásade mohlo by to byť aj len jeden celý deň, že ten zákazník alebo my z tých dát a z tých informácií, ktoré máme, vieme, že ten deň, ktorý by sme si pozreli, že bude taký istý ako 330 dní alebo koľko ten zákazník pracuje počas roka, takže teoreticky by to mohol byť aj jeden deň, ale áno, sú projekty, kde sú to naozaj týždne. Stáva sa niekedy, že to vaše pozorovanie alebo tá dátová analýza, nech to nazvem sofistikovanejšie, ukáže niečo, čo možno ani vy, ale ani ten majiteľ, že vôbec nečakal, že vieš, fakt to takto je, naozaj to by som nepovedal. Určite. To sú najčastejšie veci. Často sa stáva to, že napríklad na motohodinách to jednoducho vidíme, že no my jazdíme 8 hodín denne, ten vodič nezastaví, on stále jazdí. Tak dobre, má obednú prestávku na niečo, tak je to nejakých 7 a plus sú tam nejaké prestávky. A vo finále zistíme, že oni jazdia povedzme 2 hodiny alebo hodinu denne s tým vozíkom. Hej? 500 motohodín pri jednosmernej prevádzke. Takže sú naozaj, toto sú často také informácie, ktoré môžu byť veľmi skresľujúce a na prvý pohľad sa môže to zdať úplne inak, ako potom ukážu tie dáta.
Ono aj dáta môžu ukázať, ako povedzme jeden roh skladu ovplyvňuje ten druhý. Možno to na prvý pohľad nie je vidieť, ale zmena v jednom sektore môže ovplyvniť ďalší. Buď jeden, môže to ovplyvniť celú prevádzku, ale až niekedy, až po tej analýze sa niekedy ukáže, že čo všetko tie zmeny dokážu ovplyvniť, alebo čo nadväzuje na čo. Ak by ste mali, to taká otázka, ak by ste mali firmy, alebo tá firma mali urobiť jednu zmenu, nazývajú že zelenú zmenu, ktorá by to bola? Čo sú také tie najrýchlejšie spravené zmeny, aby sme sa dostali k tej udržateľnosti a tej zeleným témam? Ak niekto používa spalovacie vozíky, tak určite to. Čiže prechod na elektrické vozíky je jedna z tém. Potom, čo sa týka celkovej energie, tak prechod na vysoko kvalitné elektrické systémy, čiže kombinácia. Môže to byť lítiová, môže to byť aj iná, ale tá lítiová sa javí určite ako najefektívnejšia, čiže aj tento prechod by mohol byť, je určite výrazným krokom. Každá tá hala alebo prevádzka má strechu, takže fotovoltaika sa tuto ponúka ako veľký game changer a je to prechod z tej fotovoltaiky sa dajú tie vozíky nabíjať a pri rozlohe tých striech naozaj sa tam dajú dostať vysoké výkony, aj keď to priamo nesúvisí s tým, čo robíme my, ale také odporúčanie je ísť do fotovoltaiky. Pokiaľ to Aká je tá vaša skúsenosť, že ako veľmi to vaši klienti riešia, tú udržateľnosť a tú zelenosť? Je to niečo, čo je skôr taký akože hype, píše sa o tom, alebo je to naozaj už veľká vec a tí klienti to veľmi seriózne riešia? Našťastie čím ďalej viac áno. Či už sú to nejaké interné dôvody alebo dôvody korporátov a ďalších tých vecí, ktoré s tým súvisia, aby sa nastavovali tie veci správne. Takže určite čím ďalej viac sa s tým stretávame. Ešte ma napadlo to, že to je to, čo sme aj predtým hovorili, keď riadíme alebo nastavujeme ten projekt, tak často napríklad celkovo len už počet tej manipulačnej techniky, ktorá tam bude jazdiť. Že ak sa hľadáme tie analýzy alebo tie efektívnosti aj z hľadiska toho smart portálu, kde sa nám tam ukazujú rôzne tie veci a vieme zefektívniť, že ten zákazník bude mať iný počet tej manipulačnej techniky. Poďme si to zhrnúť, že ak by ste mali naozaj povedať, že jednu, dve veci, ktoré sú najdôležitejšie, naozaj chceme, ak mám sklad a naozaj idem k tomu, že chcem, aby som mal efektívny, udržateľný sklad a všetko sa mi aj časovo vrácalo, tá investícia, čo sú možno dve, tri veci, na ktoré fakt, že nemám zabudnúť. A to, čo sme dneska spomínali, to nejakú možno zhrníme za vás. Ak je to väčšia obrátka, väčší zákazník a väčšia firma, čo sa týka tej logistiky alebo kombinácia logistiky, výroby a týchto vecí, tak ak firma nemá warehouse management systém alebo nemá ho kvalitný, nevie ho modifikovať podľa seba, to čo je ten náš warehouse management systém robíme vždy pre konkrétneho zákazníka na mieru. Snažíme sa, aby bol na dlhšie obdobie, ak nám on vie dodať tie dáta a tie jeho idei a je doprogramovateľný alebo je veľmi flexibilný. Čiže my s ním, jak sa on vyvíja, vieme ho prispôsobovať. Čiže toto sú obrovské potom kroky alebo skoky pre toho zákazníka. Za mňa je to určite myslieť do budúcnosti, pretože keď si zabezpečíme v podstate vybavenosť samotnej tej prevádzky do budúcnosti, tak oveľa menej prekvapení nás tam potom čaká a je to oveľa lacnejšie ako riešiť a potom plátať nejaké problémy. A samozrejme, pokiaľ sú dáta, tak zbierať a vyhodnocovať, lebo len zber nestačí. Treba tie dáta aj vyhodnocovať. Páni, ja vám pekne ďakujem za diskusiu, ktorá naozaj bola veľmi hodnotná a prínosná. Teda ďakujem Marianovi Vernárcovi, produktovému špecialistovi Štýl. Som rád, že som tu mohol byť. Pekný deň. A aj Maťovi Hrnčárovi, ktorý je Key Account Manager v Štýl. Ďakujem veľmi pekne, pekný deň. A vám ďakujem za to, že ste nás sledovali, počúvali. A tento prenos nájdete aj akoby záznam na archívoch alebo teda komunikačných kanáloch Štýlu, takže budem veľmi radi, ak si niečo budete chcieť ešte možno pozrieť, zopakovať alebo možno poslať kolegom ako inšpiráciu, tak naozaj nájdete na komunikačných kanáloch. Ja veľmi pekne ďakujem aj za pozornosť a prajem ešte pekný deň. Dovidenia.